Ak trpíte chronickou bolesťou, úzkosťou, nespavosťou alebo depresiou, chápem trápenie a frustráciu, ktoré musíte cítiť. Intenzívna bolesť, ktorá zoviera vaše telo a bráni vám vykonávať aj tie najjednoduchšie každodenné činnosti, sa môže zdať ako kruté väzenie. Mám však pre vás dôležitú správu, existuje skutočné riešenie, ktoré zmierni vaše utrpenie. Dobrý deň, volám sa Renáta, trpela som rovnakými príznakmi, viem, čo vás trápi, zostaňte so mnou a ja vám môžem pomôcť zlepšiť vaše zdravie. Bola som u lekára a ten mi predpísal Osteflex. Keďže je to jediný liek, ktorý mi pomohol zbaviť sa týchto príznakov, rozhodla som sa natočiť toto video, aby som pomohla aj vám. Zostaňte so mnou až do konca videa, v ktorom vám poviem všetko o Osteflexe, aby ste sa mohli čo najlepšie rozhodnúť, a tiež vám dám dve super dôležité upozornenia, aby ste neohrozili svoje zdravie a neprišli o svoje peniaze. Prvá vec, ktorú by ste mali vedieť o Osteflex je, že sa predávajú len na oficiálnej webovej stránke. Aby som vám pomohol, nechal som odkaz na oficiálnu webovú stránku v popise tohto videa, takže nemusíte strácať svoje peniaze nákupom na falošných stránkach a nepoškodzujte svoje zdravie. Osteflex je gel vytvorený pre ľudí, ktorí trpia problémami súvisiacimi s bolesťou klbov. Vďaka svojmu jedinečnému zloženiu ponúka Osteflex rýchly a účinný výkon, ktorý poskytuje úľavu už po prvom použití. Tento prípravok sa odporúča najmä starším ľuďom, športovcom a všetkým, ktorí bojujú s bolesťami klbov. Tým, ktorí bojujú s klbovými ťažkosťami vyplývajúcimi z preťaženia, úrazu alebo chronického ochorenia. Osteflex je jedným z najpredávanejších produktov súčasnosti, pretože je úplne prírodný a nemá žiadne vedľajšie účinky. Ak vás trápi chrčanie v klboch, ťažkosť pohybu, bolesť kostí, napätie v chrbte, stuhnutosť, celková slabosť tela, opuch alebo zdúrenie klbu, chronický stres a únava, úzkosť, nespavosť alebo depresia, riešenie je jednoduché, pred aplikáciou gélu si miesto umyte a osušte, Osteflex by sa mal používať 2 až 3 krát denne. A čo skoro sa zbavíte bolesti tela, budete mať oveľa lepšiu kvalitu života, už vás nebude bolieť chrbát, budete môcť bez ťažkostí vykonávať svoje každodenné činnosti, budete sa môcť čo najlepšie tešiť zo svojej rodiny, budete môcť opäť dobre žiť. Na čo ešte čakáte, aby ste získali späť svoju kvalitu života? Nestrácajte čas a vyskúšajte to hneď. Ale buďte veľmi opatrní, všetky tieto výhody môže poskytnúť len originálny Osteflex. Vysoký dopyt po tomto výrobku viedol k mnohým falzifikátom, ale originálny Osteflex sa predáva len na svojej oficiálnej webovej stránke. Falošné výrobky nielenže nefungujú a spôsobujú, že stratíte peniaze, ale môžu tiež ohroziť vaše zdravie. Aby som vám pomohol, dal som odkaz na oficiálnu webovú stránku do popisu tohto videa, tak si môžete byť istí, že dostanete originálny produkt kliknutím na odkaz v popise, budete presmerovaní na oficiálnu webovú stránku a môžete si objednať. Ak si stále nie ste istí, či si ho kúpiť alebo nie, Osteflex ponúka 30-dňovú záruku vrátenia peňazí. Ak sa vám výrobok z akéhokoľvek dôvodu nepáči, môžete sa obrátiť na technickú podporu a získať späť plnú sumu, takže nemáte čo stratiť. Ale ponáhľajte sa, Osteflex je jedným z najpredávanejších produktov v súčasnosti, rýchlo sa vypredáva na svojich oficiálnych webových stránkach, aby sa zachovala kvalita výrobku, ročne sa vyrába len 2000 jednotiek Osteflex, to znamená, že vám môže dôjsť váš, takže sa ponáhľajte a kúpte si ho skôr, ako sa vyčerpá. Nezabudnite, že tento výrobok sa predáva len na oficiálnej webovej stránke a odkaz na oficiálnu webovú stránku je v popise tohto videa. Dúfam, že vám toto video pomohlo, nech ste s Bohom, dovidenia.